No, hra je o tom, že my sme tzv. Ghostbusters, a čiže my hantíme duchov. A to znamená, že my tu máme rôzne vybavenie, ktoré teraz ešte nemôžete vidieť, pretože náš kolega sa ešte stále nepripojil. Ale my tuto na tabuli dostaneme vždycky opis toho ducha, ako sa volá, či reaguje na ľudí, ktorí sú akože v skupinke, alebo ktorí sú sami. A my musíme zistiť, čo je... Áno. A Ernest rád umiera. A vlastne tým... Yes. A zistíme... A už je tu. Kokos, jak som sa lakol. Aha, pozri sa na tú kvetinu, normálne mi strašila. Aha, taká palma zdochnutá. To sú všetky... Takto vyzerajú všetky moje kvetiny tuto. Porobený dneska. Nice. Ja som si tam nevšimol nejaké kvetiny u teba ešte. Však to. Hej. Proste nice. Tak tiež. Ja som tiež teplý. Ej! To je hore. A? To je hore. To je hore, no. To je... Cítiš, že to je proste ďaleko. Lebo to bude len tak, že rovno a zaboč. To je ono? Minus. Jo. Aha, áno, tak dajme si, vyššie, takže dáme si minusové teploty. Telefón. Aha, 4. Nice. Ale jak sa... Ola. A jak sa, jak trafíš? Vieš, kde sme? To nie sa. No jasne. Pico. Utočí, baša. Čo? Neútočí. Nerob. Ja si tu... Ďakujem, ty kokos. Ja si tu otvorím toto miestnosť, keby náhodou išla. Mali by sme ísť tú pizzu zobrať, akože. Ježiši, jaký joke. Nice. Neviem, ty kokos. Aha, to som ja nezhasla. To som ja nezhasla, jedno. Nerob nám tu... Nám tu robí srandy, smyšky sa robí. Hej, a... Pozri, jak sa volá, lebo ja som zabudla. Ernest! Shut up! Tak ju zapni. Tak ju zapínaš, tak väčšinou zapínaš kamery, takto. Nice. Už je. Kúkaj, jak si zapínal. Uhu. On mi sa zasnul, lebo nevidím nič. Vidím výstrih, akože. Ej! Ty prasy, jak. Jak sa volá? Počkaj, James Martin. James? Čo mám dnes? Koľko som sa dosral. Však kukni, čo to môže byť a dones volá čo ešte. Je... Ježišmária, fuj. Dobrý. Responduje na všetkých? Áno. Mal by. Fuj. Som umrel, práve. A... Vybili sa poistky. Ah, ty šmoška lefa nešte, kaká. Žijeme? Žijete? A Ernest rád asi umiera? Kubo je mŕtvy. Ježiš! Ešte som hovorila na začiatku. Iba počujeme k hrči. Ruku prestrčenú. A vysvetli mi tú tvoju logiku, že sa ideš schovať do tej miestnosti, odkiaľ ide. Ja som nevedel, čo mám robiť, proste on sa spavnul mne pred ksichtom. Čo som mal robiť? Mal som dať pusu na čelo, alebo čo? Svidíš? Áno. Buď neodídeš, alebo ho zvedieš. Round 2. Hello there. Hola, menino. Is this your house? Very much. Nice. Počkaj, ja sa jem prechádzať. Prepáčte, že meškám. Meral som si vzdialen z očí od monitora. Nice. Dobre, daj mi túto strong flashlight. No. Termometrik. A ja zoberiem spirit. Good evening. No. Good evening. Hej, kámo, tu majú tie lakovky, to berem. A kde sú? Kamo, lakovky zadarmo? Kde sú? Všade na chodbe. Aj to sú pod posilu. Poď pozrieť. Ježe? Zhos... Ja som sa posral. No, mi zatvorilo pred chytom. To je špílko?
Ty vieš, na čo mám kreštíky, kúpku, poď sem. Ideš ma vykastrovať? Kastrácia live. To ten duch, motion sensor. Uj, aký je nechutný. Kde si ho videl? To sa mi objavil pri poiskách. A však ju nechaj, chudák. Sand beauty tutorial. Jaký sand beauty tutorial? Vyzerá, že robí beauty tutoriály, ty kokos. Jak je pekný. Pipi pupu. Hej, more. Not funny. Bye. Nemáme ani spiritus, nemáme ani knihu. Si čo ravil? Sorry, ty si tu. Nič, bol som sa vysrať. Ale... ale spirit box to nemôže byť, lebo ten nefungoval na začiatku. No, ale nemáme ani... Hore, Jožo, aha. Tak ja zabrám ešte kameru. Ja som behal s uvečkom. Nebehal. Ty máš vidiny, Ernest. Neviem. Asi. John. Fingerprints. OK, nice. Nice. A teraz chcem fotku. John, John, spoj photoshoot. Photoshoot. Hoď pózu, John Jones. Hoď pózičku. Fine. Give us a sign. Are you here? Mám bambino na stôl. Where are you? On je určite s Jonas Brothers a musíme mu pesničku zaspievať. No neskôr. Jaj? Chceš bambino? Čo ti vajteli chleba, keď sa ukážeš. Nie, on ma zase zrobí, lebo som do ňoho vošiel. Ja to jem. Aspoň, že tak. Počkej, dobre, daj sa tak, daj sa tak. Daj sa tak, hej, chlapče. No jasné, to čo budeme akože tuto. Počujete ma? Nice. Áno, počujem. Fotka, nemám fotku, nemám fotku. Kde, tu, mám ho. Mám ho, mám ho, odpočeraj ho. Štvorka je pri ňom. Mám ho. Či ten štvorka je pri ňom. Vieš, štvorka som sa, že by bola aj peťka. Ja som do neho vliezol. Práve som do neho vliezol, možno, je pri ňom to páči, štvorka. Vieš? Dobre. Ty čo si... to je tvoja ruka, Erno. Tak čo to môže byť, poďme si tipnúť, no. Ne? Však spirit box to nemôže byť. Sere na nás, poďme prečo. Dobre. Mali sme štvorku a to som stál v ňom. Ja som sa postavil normálne do toho typka to som, s tým EMF-kom a mal som štvorku. Takže EMF-ko to nebude, takže... Ale zase na spirit, lebo nechcel ani ten čo povedať. A ten Banshee je divný, lebo Banshee, že len targetuje jedného človeka. Áno, ale na spirit box si písal Nothing Detected. No a počkaj, na Wraith? No to znamená, že ťa, počuješ. A to si počul, dupanie. No yes. Tak what the fuck? Kámo, tá hra je z Lidlu. Tam akože nečakaj, že oné, že ty kokos tam budeš mať oné, že nebudeš počuť footsteps, tie dobugované grič. Final round. Jaké máš krásne zelené oči, aké mám oči? Ty máš problém s internetom. No neviem, pozeraš sa mi do brucha. Jaké mám oči? Ukáž. Kde si? Tak hnedo šedivé. Takže mi šedivej u oči? U z vás, kokos, dobre. Aha, kosť. Neber. Ňam. Daj si. Čo tam mám aj červené moči, ale tak to už je ojde. What did you just say? Na to ladíš rádio? Do you want to speak? Do you like us? No, neodpovedá mi, chlapci. Buďte blízko. Nech ťa followne na Instagram. Follow me on Instagram. Ale neviem, jak sa volá zase. A zapni poistky po ceste, plus. A ešte prosím ťa, poď všetko vyriešiť za nás. Toto sa odrolovalo. To bude možno poltergeist, lebo tu áno, plechovka. Áno, plechovka sa odrolovalo len tak random. Akože ja to mám problém s tú hudou. Bábiku, ona niekde utiekla proste. Jak to po mne hodil debil? Máme. Fingerprints. Dobre. Ale za to, že si taký odvážny, tak ti zoberám tento pohárik do auta. Aha, pivo. Tak si? Šťastný s pivom. Dobre, negivaj, nerob.
Kde je? Tu je. Mám ho. Mám ho. Mám ho. Odfoteného. Ľudkovia. Á, on má čižmy. Zeber. Dá sa? Nie, ty nejdu zobrať. Dobre, zober, zober tú šálečku. Zoberem pivo. Šálku. Zoberem pivo. A lakovky nič? Ja mám pivo. Lakovky? Nie. Ľudia, poďme si spraviť bazárik. Tuto na nos sme volačo. Alkohol, aha. Tuto spravíme voľaký bazárik. Sem na noste nejaké pekné vecičky. A ktoré sa dajú zobrať. A spravíme si tu... Počkaj, ale ešte žltý pohár v aute. No. Doneste voľaké lákovky pekne a spravíme si tu menší oný. Bazárik tuto. Ukáž, ja ti to pekne tuto dám. Koľko si myslíte, že dáme za túto fľašu krásneho piva? 1776. Takže hashtag bazárik. Pivko. Čo neseš? Čo to je? To oný čučík zo šít. Čučík zo šít! Za čučík zo šít, ľudkovia. Dáme... A tam je aj meno. Za čučík zo... Čučík euro. Dominik Chobot by dal za 1779, nie 6, pivo len 1 euro. Našiel som vodu, babiku. To čo robí? Už sa hýbe sama. Aha. Čo robí? Ty čo robíš? Jak skáčeš? Aha. Aha, ona tu lieta. Kde? Jaj? Dobrý deň. Toto. Kompot. Dobre, nemôžem zabrať kompot. Ám, oni. Aha, ešte aj oné. Odmieta gravitu. Mám indulo. Ja si berám fuj. Premium. Pozri, fuj premium. Podarí som takú značku, ježiš, to je moje, aké dobré. S kým som to chcela spraviť? Spätý prášok. Čo by to obsahovalo? Však petuch! Pravím Photoshop na spätý prášok. Môžeš mať jak... Áno! Môžeš mať jak struhanku. Môžeš mať jak puder, vieš všetko.